atelier de conditionnement. Donc c'est ici que l'on va mettre en bouteille, étiqueter et inscrire le numéro de l'eau sur chacun de nos flacons. Et on va mettre en bouteille plus de 3000 fragrances par jour. Dobre, takže tu je ďalšia časť toho laboratória, kde vlastne plnia tie vône do týchto flakónov, ktoré tu vidíte, hej. Tu sa naplnia tieto dámy všetko ručne, hej, ešte skontrolujú, zavrú, nalepia etiketu, potom to zabalia a tak ďalej. Musia všetko viackrát skontrolovať, aby to zodpovedalo, hej, tej kvalite. A denne takto vyrobia, toto sú, ce sont les eaux de... Alors, en ce moment, eau de toilette, mais ça peut être... Tomto, hej, momente dnes robia tieto toaletné vody, hej, môže to byť aj niečo iné. A takýchto vyrobia okolo 3000 za deň, hej. Voilà. Alors, ce qu'il faut savoir également, c'est que Fragonard est une entreprise familiale, 100% familiale depuis 1926. C'est pour ça qu'on travaille encore un petit peu à l'ancienne, hein, avec des ouvrières et très peu de machines. Takže to, čo som vám už spomenula, treba podotknúť, že je to naozaj rodinný podnik, hej, ako som už spomínala, od roku 1926 ten zakladateľ tejto firmy Fragonard a ďalšie generácie, ktoré tu pracujú. Takže aj toto je v podstate ešte spôsob, ako sa kedysi robili tie vône a parfémy. Naozaj majú nejaké stroje, ale minimum a všetko sa vlastne doťahuje aj robí ručne, hej, aj kontroluje. Takže je tu niekoľko týchto pracovníčov každý deň, ktoré naozaj sledujú, či je to naozaj urobené tak, ako má byť a ručne to všetko doťahuje, kontrolujú. Alors, il y a aussi une chose qu'il faut savoir. Comme vous le voyez, on utilise des bouteilles en verre, mais pas que. On va utiliser également des flacons en aluminium qui vont nous permettre de mieux conserver jusqu'à environ 10 ans. Et si on compare avec le verre, on gagne au moins 6 ans de conservation. Tak, tiež je dôležité povedať, že tu síce sú to toaletné vody, hej, takže toto sú kovové sú tie iné. Toto sú sklenené flakóny, hej, používajú aj takéto, ale len na toaletné vody. Hej, na tie pravé parfémy sa používajú úplne iné flakóniky, ktoré uvidíte potom dole, hej, z hliníka alebo teda kovové, ktoré vlastne garantujú to, že tá vôňa, ktorá tam je vo vnútri, vydrží minimálne 10 rokov. Hej? Tak v tomto skle, aj vplyvom, no, ak máte náhodou nejaký parfém v kúpeľni, nejaký pravý parfém alebo drahý parfém, tak ho rýchlo schovajte niekde, lebo to sklo v podstate veľmi reaguje jednak na osvetlenie, aj na umelé svetlo, aj na slnko, hej, ako vystavíte na slnko, tak ho zničíte hneď, aj na vlastne vlhkosť, teplotu a tak ďalej, a v tom sklenenom flakone sa tá vôňa ničí, hej. Po pár mesiacoch máte úplne niečo iné. Všimku, ste, ktoré v manželke vydržíte sa rokov jedné vôňa. Kúpite dve. Ça va pas se garder 10 ans. De quoi? Sa femme, elle va pas le garder 10 ah, ans. Ah oui, oui, c'est sûr. Alors l'aluminium, attention, on l'utilise pas pour tout. On va l'utiliser, écoutez-moi bien. Pour les flacons de recharge en eau de toilette, que vous avez d'ailleurs juste derrière vous. Et également pour les flacons de parfum, qui eux ne seront pas de couleur argentée, mais dorée. Takže tu vidíte aj tie druhé flakóny, hej, toto sú toaletné vody, a takto sa balia u nich parfémované vody, hej, ktoré už obsahujú viac tých olejov a esencia, ktoré by mali vydržať teda, hej, tak ako ich tam zabalia do tohto flakónu. Toto sú strieborné na parfémované vody a práve parfémy vidíme dole, to sú vlastne v takýchto istých kovových flakónikoch, ale sú zlaté, hej. Podľa toho spoznáte, že je to parfém, hej, tu. Že v takomto flakóne, ale zlaté, hej. A toto je parfémované.